Blaha kritizuje NATO aj EÚ. Západ sa podľa neho vracia do 30. rokov, Slovensko by nemalo slepo nasledovať vojnovú hystériu. Brusel nás oberá o suverenitu a tlačí do konfliktu, tvrdí europoslanec Ľuboš Blaha, Smer SSD. Najnovší plán NATO zvýšiť zbrojenie až na 5% HDP prirovnal k politickým praktikám nacistického Nemecka. Navýšenie obranných výdavkov krajín NATO na 5% hrubého domáceho produktu je podľa europoslanca Ľuboša Blahu pološialené rozhodnutie. Odkazujúc na minulosť tvrdí, že takýto krok pripomína časy nástupu Adolfa Hitlera k moci. Len pripomínam, že keď sa Hitler dostal k moci, zvýšil vojenské výdavky v roku 1934 na zhruba 6% HDP, takže Západ sa zjavne inšpiruje. Celé zle, napísal Blaha na sociálnej sieti v reakcii na vyjadrenia premiéra Roberta Fica, Smer SSD, z nedeľnej tlačovej konferencie, kde označil zvyšovanie zbrojenia za nezmyselné a nebezpečné. Slovensko by malo investovať do nemocníc, nie do zbraní. Blaha opakovane vyzýva na uprednostnenie mierového prístupu a tvrdí, že nové ciele NATO zostanú len na papieri. Ako argument uvádza, že viaceré západné krajiny ani doteraz nesplnili záväzok na úroveň 2% HDP. Španielsko, Belgicko, Kanada či Taliansko doposiaľ investovali do zbrojenia iba 1,3% HDP a veselo kašľali na 2%. To niekto naozaj verí, že odrazu sa vyhupnú na 5%? Pýta sa. Slovensko by sa podľa neho malo inšpirovať týmto postojom a venovať sa výstavbe nemocníc, škôl a infraštruktúry namiesto nakupovania zbraní. Odmieta zastavenie dovozu energií z Ruska. Ďalšou témou, ktorú Blaha ostro kritizoval, je snaha Bruselu ukončiť akýkoľvek dovoz energetických surovín z Ruska. Podľa neho by to znamenalo doslova vyhlásenie vojny Slovenskej republike. Myslíte si, že to niekoho v EÚ zaujíma? Kdeže, majú nás na háku, komentoval vývoj v európskej energetickej politike. Dodal, že prioritou slovenskej zahraničnej politiky musí byť ochrana národných záujmov a nie nekritické nasledovanie krokov Západu. Západ sa podľa Blahu vracia do atmosféry 30. rokov. Europoslanec zároveň vyjadril znepokojenie nad smerovaním západnej politiky, ktorú prirovnám k obdobiu pred druhou svetovou vojnou. V týchto šialených časoch, ktoré na západe čoraz viac pripomínajú 30. roky 20. storočia, si musíme chrániť to svoje, o tom musí byť naša zahraničná politika. Ďakujeme, že odoberáte kanál Médium 21.